Ja veľakrát predtým som mala pocit, že keď je nejaký problém vo vzťahu, rýchlo to treba proste vyriešiť. Dobre, poďme komunikovať, ale ako keby, že nemôžem si ísť ľahnuť s tým, že nie je vyriešený problém. Teda ja som chcela stále proste o tom rozprávať a donekonečna mať hodiny a hodiny takýchto nepohodlných a nepríjemných a ťažkých rozhovorov. To musí ísť také, že dobre, intenzita stúpa, ide to hore, máme proste ten ťažký rozhovor, ale potom to musíme nejako že upokojiť obidvaja. A ideme sa prejsť, alebo proste zmeníme tému. A ja som sa musela naučiť tolerovať tú svoju vlastnú frustráciu z toho, že problém nie je vyriešený a že ten problém budeme musieť o ňom rozprávať možno aj týždeň, alebo 2, alebo mesiac. Ja si stále tak poviem, že dobre, ja mám nejakú myšlienku, mám nejakú myšlienku, ktorej verím, alebo nejaké presvedčenie, že malo by to byť tak, mala by som to vyriešiť predtým, ako si pôjdem ľahnuť. A ja sa niekedy na to zabudnem, ale snažím sa si to stále pripomínať, že si tak sama sebe poviem, že túto myšlienku, ktorú teraz máš, čo v tebe vyvoláva? Vyvoláva stres alebo vyvoláva pokoj? To je úplne taká, že jednoduchá veta, teda otázka, ktorú ja si položím. Stres či pokoj? A zväčša je to, že to vo mne vyvoláva stres. A si hovorím tak, že zmeň to presvedčenie.